Ak pôjdem do starobného dôchodku tento rok, budem mať vyšší dôchodok, pretože v tomto roku je vyššie percento výpočtu, než bude v tom budúcom roku. Mýtus. Mechanizmus výpočtu dôchodku je tu 20 rokov. Čiže 20 rokov je tu presne ten istý mechanizmus výpočtu starobného dôchodku a ešte sa nikdy nestalo, že by bol dôchodok v predchádzajúcom roku vyšší než v tom nasledujúcom. A budete zaskočení, koľko veľa strácate. Najprv si pozrieme, kde ľudia robia chybu a prečo, potom ako sa to vypočíta, úplne jednoduché to je, a nakoniec koľko strácate, keď idete do predčasného dôchodku. Konkrétne čísla. Tento rok je 19% a na budúci rok bude 5%, preto idem skôr do dôchodku. Ak je tento rok 19%, tak na budúci rok budem mať 19 plus 5%, to sa rovná 24. Jeden je nesprávny, aj druhý je nesprávny. Tento folklór je úplne nesprávny a tento folklór sa aspoň približuje, ako sa dôchodok vypočíta. Ale zabudnite na obidva tieto výpočty, či už jeden alebo druhý. Dôchodok sa vypočítava úplne jednoduchým spôsobom. A vynásobíte to 3 čísla. Roky krát OMB krát ADH. A čo to znamená? Počet rokov krát osobný mzdový bod krát aktuálna dôchodková hodnota. A ideme jednotlivo. Počet rokov robíte 15 rokov, tak krát OMB krát ADH. Robíte 30 rokov krát OMB krát ADH. Robíte 42 rokov krát OMB krát ADH. Čo je to OMB ADH? Za chvíľu uvidíte. Čiže prvé číslo máme za sebou. Koľko rokov pracujete? No a druhým je tzv. Osobný mzdový bod. A čo to je? Vaša osobná mzda deleno priemerná mzda na Slovensku a dá to OMB. Zarábate, berte to ako len príklad jednoduchý, budeme ich mať 3-4, zarábate 3000 eur mesačne, deleno priemerná mzda, ktorá je teraz v roku 2025, je to 1654 eur, tak váš osobný mzdový bod je 1,81. Možno vás to teraz trocha tak mece, že za jeden mesiac. Tak zoberme, že by to bolo za rok. Tak 3000 x 12 je 36 000. 1654 x 12 je 19 848. No a keď tieto dve čísla vydelíme, opäť máme 1,81. A takto to vypočítate aj celý svoj pracovný život. Budeme používať mesačnú mzdu, aby nám to bolo bližšie a sa nám to jednoduchšie počítalo. Takže keby ste zarobili 2200 eur mesačne, deleno 1654, váš OMB, osobný mzdový bod, je 1,30. Ak by ste mali celoživotne priemernú mzdu na Slovensku, deleno priemerná mzda na Slovensku, tak váš osobný mzdový bod je 1. No a ak by ste mali celoživotne, povedzme, minimálnu mzdu a momentálne minimálna mzda je 816 eur, deleno priemerná mzda, tak máte osobný mzdový bod 0,49. Čiže už máme dve čísla. Počet rokov, napríklad 15 rokov krát 0,49, to je OMB, keď máte minimálny plat, krát ADH. 30 rokov máte priemernú mzdu na Slovensku, čiže krát 1 krát ADH. Robíte 40 rokov a zarábate 2200 eur mesačne, tak máte OMB 1,33 krát ADH a robíte 42 rokov, máte plat 3000 eur mesačne, vaše OMB je 1,81 krát ADH. Máme dve čísla za sebou. A teraz ideme na ADH. Aktuálna dôchodková hodnota. A to je ten moment, čo ľuďom moce hlavu, že v jeden rok mám 19% a v druhý rok bude mať len 5%.
Ak už sa uberám touto cestou, tak v jeden rok mám 19% a na druhý rok budem mať 19 plus 5%. Ale zabudnite aj na jedno, aj na druhé, je to folklór, ideme na konkrétne, ako sa to robí. V roku 2025, čiže keď pôjdete do dôchodku v roku 2025, tak aktuálna dôchodková hodnota je 18,74 €. Keby ste išli v roku 2024, tak aktuálna hodnota je 17,77. Keby ste išli v roku 2023, tak aktuálna dôchodková hodnota je 16,48. A tak ďalej, a tak ďalej. Tento výpočet dôchodkového systému vnikol v roku 2004 a keď si pozriete aktuálne dôchodkové hodnoty, tak každý rok je vyššia, vyššia a vyššia a vyššia. Ešte ani v jeden rok sa nestalo, že by tá aktuálna dôchodková hodnota klesla. Mechanizmus výpočtu dôchodku je tu 20 rokov a ešte sa nikdy nestalo, že by bol dôchodok v predchádzajúcom roku vyšší než v tom nasledujúcom. Čiže ADH je konštanta a vypočítava sa z 3. kvartálu, čiže od 1. júla do 30. septembra pre celý nasledujúci rok. To znamená, že aké sú výsledky ekonomické na Slovensku od 1. júla do 30. septembra 2025, to bude platiť pre celý rok 2026. Neriešme, čo to je to ADH, je to konštanta, nevieme to ovplyvniť a v podstate vám to vôbec není treba. Dôležité je, aby ste vedeli, že tu ADH existuje a že akú má hodnotu v danom roku. A teraz už poďme na konkrétny výpočet dôchodku. Robili ste 15 rokov, mali ste minimálnu mzdu, kde osobný mzdový bod je 0,49 a aktuálna dôchodková hodnota v roku 2025 je 18,74, tak váš dôchodok je 137,74 €. Robili ste 30 rokov a mali ste celý život priemernú mzdu a aktuálna hodnota je momentálne 18,74, tak váš dôchodok je 532,20 €. Robili ste 40 rokov a máte osobný mzdový bod 1,33, to je ten plat, ktorý je dneska cca 2200 €, a krát aktuálna dôchodková hodnota 18,74, tak máte 996,97 € dôchodok. A keby ste robili 42 rokov, plat kolo 3000 €, osobný mzdový bod 1,88 krát 18,74 ADH, tak máte dôchodok 1479,71 €. Takto sa vypočítava dôchodok. Roky krát osobný mzdový bod krát aktuálna dôchodková hodnota. A teraz si vypočítame predčasný dôchodok a porovnáme si ho s dnešným rokom. Čiže je rok 2025 a porovnáme ho si, keby ste išli v roku 2023. Takže v roku 2025 máte odrobených 42 rokov, dali sme osobný mzdový bod 1, to znamená, že máte celý život priemernú mzdu na Slovensku, aktuálna dôchodková hodnota je 18,74 a váš dôchodok 42 rokov krát 1 krát 18,74 je 768,34 €. A teraz, keby ste išli o 2 roky skôr do dôchodku, čiže v roku 2023, mali by ste odrobených len 40 rokov, lebo ste išli o 2 roky skôr do dôchodku. Tu máte 42 rokov odrobených, lebo ste išli klasicky do dôchodku a tu idete predčasne o 2 roky, tak máte o 2 roky menej odrobených. 42 a 40. A osobný mzdový bod máte rovnaký, 1, ale ADH v roku 2023 bolo 16,48.
Čiže v roku 2025 je ADH 18,74 a v roku 2023 bolo ADH 16,48. A to je 40 krát 1 krát 16,48, mali by ste dôchodok 659 eur. Čiže mali by ste dôchodok o 109 eur menší, preto, lebo ste išli o 2 roky skôr do dôchodku. Ale pozor, to nie je všetko. Ešte za každých 30 dní vám odpočítajú 0,5% z dôchodku. Za 30 dní, nie za mesiac. A rok má 365 dní, takže je to 13 krát 0,5. 2 roky, tak sa to počíta, takže 2 krát 13 je 26. No a 0,5 krát 26 je 13% a odpočítajú vám 13% z vášho dôchodku, čo je 85 eur aj 70 centov. A váš výsledný dôchodok je 573 eur 50 centov, keby ste išli o 2 roky skôr do dôchodku. A strata 194 eur 84 centov. Čiže keď pôjdete do starobného dôchodku normálnym klasickým spôsobom, máte 768 eur a keby ste išli o 2 roky skôr, tak máte 573 eur, čo je táto strata 194 eur. Čiže ak pôjdem do starobného dôchodku tento rok, budem mať vyšší dôchodok, pretože v tomto roku je vyššie percento výpočtu, než aké bude v budúcnom roku. Je veľký mýtus a tisíce, 10 tisíce dôchodcov prichádzajú o veľa peňazí. Môže sa stať, že by bol budúci rok nižší ako predchádzajúci? Že to ADH na budúci rok by bolo nižšie ako v tomto roku? Mohlo by sa to stať, ale musela by nastať deflácia, čiže opak inflácie. A verte mi, ekonómovia urobia všetko preto, aby sa to nestalo, lebo to je pre ekonomiku doslovne malá katastrofa. Je dobre mať takéto informácie, také porovnanie? Pri všetkej úcte, ktorý finančný agent, sprostredkovateľ vám už ukázal takýto výpočet. A chcete vedieť aj viac o dôchodkovom systéme? Či už o prvom, druhom a treťom pilieri? Pozrite si napríklad tretí pilier, kde dávame naše peniaze. Dávali by ste si 50 eur mesačne po dobu 30 rokov a je vám jedno, ako sa vám zhodnocujú? Ak máte najlepší fond, mali by ste 104 000 a ak by ste mali nejaký ten priemerný 29 000, čo je rozdiel 75 000. Je dobre vedieť, kde dávate peniaze a je dobre mať ten najlepší fond? A v druhom pilieri je to ešte horšie. Predstavte si, že by ste mali tretí najlepší fond, máte 334 000 a keby ste mali najlepší fond, tak je to 538 000, čo je o 203 000 rozdiel, keď pôjdete na dôchodku. A keby ste mali nejaký iný ešte priemerný fond, ktorý majú tisíce, 10 000, 100 000 z nás, tak máte stratu 416 000 eur. A to už je skutočne považlivé na dôchodku mať taký nízky výnos. Teraz už len kliknite na link dole pod videom a získajte maximum, lebo budete na dôchodku celý čas sklamaní a budete počítať každý cent. Nech sa vám darí, majte sa fajn.